Takže keďže pravidelne do správ dostávam otázky ohľadom svojho meal prep a väčšina tých otázok smeruje teda na moje sladké jedlo, čo je v podstate tvaroh s proteínom a s ovocím, tak skúsime si teda rozobrať, že čo presne si do toho dávam. V podstate tento tvaroh môže mať od 700 kalórií do 1500 kalórií, záleží naozaj na tom, že či mám momentálne objemovku alebo teda dietovú fázu, podľa toho si ten tvaroh pripravujem. V podstate mám na to dve rôzne varianty. Preberieme si všetko, čo do toho dávam, akým spôsobom to pripravujem a aké používam na to ingrediencie. Takže ak sa chcete dozvedieť viac, stačí dosledovať video do konca. Takže keďže sa jedná o tvaroh s ovocím a s proteínom, tak asi vám je jasné, že čo je hlavná ingrediencia. Akurát je rozdiel v tom, že keď mám v podstate dietnú fázu, tak používam teda otučnený tvaroh. Ja osobne preferujem tie tvarohy z Kauflandu, tie mi chutia asi najviac. Čo sa týka chuti a aj konzistencie, čo sa týka zloženia, tak naozaj tie tvarohy majú totožné zloženie, čiže aj čo sa týka bielkovín, čo sa týka tukov, a je jedno, že či ho kúpite v Tesku, v Lidli alebo hoci kde inde. A keď idem teda do objemovej fáze, používam tučný tvaroh, nakoľko máte tam viac tukov, s tými kalóriami sa môžete viacej hrať a myslím, že tuky na začiatok dňa nikdy nikomu neublížili a určite je to fajn spestrenie, alebo aj chutevo, čo sa týka toho tvarohu, tak ten otučnený nie je až taký chutný ako napríklad ten tučný. Takže chytíme si tvaroh, spravíme si teda momentálne dneska tú dietnú variantu, jebeme tam ten tvaroh, ja to robím týmto štýlom, trasem to, až kým toto nevypadne. Keď už na to nemám nervy, ako napríklad teraz, tak proste zoberiete lyžičku alebo vidličku a iba to tam vytrasiete. Dobre, s tým, že teda prichádzame na radu, ďalšia ingrediencia je teda proteín a ja osobne používam značku Biotech, čo sa týka kompletne všetkých doplnkov. A samozrejme niekedy mali 4-kilové balenia, momentálne majú už teda iba tie kilové a 2,5-kilové balenia alebo 2,2. A s tým, že rozhodol som sa aj ja, že si kúpim 4 tie malé kilové balenia a môžem mať každý deň inú príchuť. Momentálne máme tu príchuť teda cookies alebo black biscuit a s tým, že chutí to jak Oreo, čiže naozaj je to do toho tvarohu vhodné a určite to ako príchuť odporúčam. S tým, že môžete si tam dať jednu odmerku, v objemovej fáze kľudne môžete dať aj dve. V tejto fázi už treba ale používať teda váhu, alebo prípadne tá odmerka, ak ju naozaj nedáte kopcom, tak má tých cca 30 gramov. Dobre, takže už sme pridali do nášho tvarohu proteín, čiže máme momentálne takúto konzistenciu. Teraz prichádzame teda na rad, kde budeme pridávať vločky, alebo lepšie povedané cereálie. Je to naozaj na vás, keď to chcete mať bez chuti, alebo máte radi obyčajné ovsené vločky, môžete použiť tie. Ja napríklad obyčajné ovsené vločky nemám rád kvôli tomu, že oni strašne ľúbia nasiaknúť, je to potom také naozaj extrémne husté. Čiže ja osobne napríklad volím aj kvôli chuti do toho M-ko musli. Sú, čo sa týka chuťovo, sú veľmi dobré a aj taktiež zloženie nie je až také strašne zlé a predsa len keď si sledujete naozaj tú stravu na 100%, tak nevidím dôvod, že by ste pokazili niečo nejakými M-ko musli. A tá chuť je potom naozaj nenahraditeľná. Čo sa týka musli, tak je to taktiež individuálne, záleží od toho, akú fázu idete, koľko máte nastavených kalórií. Tým, že ja v podstate ten tvaroh používam naozaj ako hlavné jedlo, alebo to prvé jedlo je pre mňa naozaj najdôležitejšie, tak tam sa snažím, aby obsahovalo všetky potrebné makronutrienty, ktoré v ten deň potrebujem. Čiže musím tam zaplniť aspoň 50% toho celého denného príjmu tých makronutrientov. Dobre, prechádzame teda na ďalšiu ingredienciu a to je ovocie. Ja používam lesnú zmes, momentálne toto bola akorát taká náhrada od Novaka a za normálnych okolností si kúpujem v Kauflande tie vlastne 600 gramové alebo 700 gramové balíky ovocia, čo majú. Bohužiaľ, boli vypredané, že použijeme toto, je to 200 gramová zmes, čo nám v podstate stačí. Na normálnych okolností používam cca 250 gramov, ale nepokazíme nič, ani keď si dáme o 50 gramov menej. Takže
Keď už máme pridané ovocie, vyzerá to momentálne takto, čo sa týka makronutrientov, tak máme tam momentálne 93 gramov bielkovín, 71 gramov sacharidov a cca nejakých 10 gramov tukov, čo nám tvorí dokopy nejakých 760 kalórií. Čiže do diety fajn začiatok, samozrejme vedeli by ste za rovnaké množstvo kalórií prijať o mnoho viacej jedla, ale čo sa týka kvality nutrientov, myslím si, že sú fajn a nepokazíte tým absolútne nič, lebo chuťovo je to naozaj bomba. S tým, že samozrejme teraz nekončíme, ešte pokračujeme, ukážem vám aj, ako cca to vyzerá. Ak pridáme kalórie, čo všetko tam môžeme dostať. Dobre, takže vrch si môžete ešte ozdobiť rôznymi chuťovkami. V objemovej fáze je to naozaj jedno, proste v objemovej fáze potrebujete dostať do seba čo najviac kalórií. Samozrejme kvalitných, ale tie kvalitné kalórie už sme do seba dostali a taktiež ich dostaneme do seba v ďalšom jedle, ale som toho názoru, už 10% aj v tej objemovej, aj v tej dietnej fáze by mohli to tvoriť v podstate potraviny, ktoré vy ľúbite a nejako vám nejako extra neuškodia. Ja napríklad osobne pridávam na vrch lotusky, sú super, sú chutné a hodia sa k tomu. Prípadne tam používam ešte v podstate aj od Opavie tieto derby. Mne tam chutia, nič tým nepokazím a je to príjemné ochutenie a nemáte potom žrávky na sladké. Hej, kto by chcel furt žrať šalát. Dobre, prechádzame teda do poslednej fáze, kde si pridávame na vrch tejto pochutiny masla. Ja osobne najradšej používam teda masla od Vilgain s tým, že čo sa týka zloženia sú naozaj top. Nemáte tam v podstate žiadne ečka alebo žiadne extra cukry. Hej. Tieto maslá sú zložené z prevažne tukov, hej, čiže nemyslíte si teraz, že tým, že sú to zdravé maslá, takže obsahujú nižší počet kalórií alebo niečo podobného, vôbec to nie je pravda, lebo tam sú tie cukry nahradené v podstate tými tukmi a všetci veľmi dobre vieme, alebo mali by sme vedieť, že tuk obsahuje viacej kalórií ako sacharidy, takže keď máte dietu, určite neodporúčam, samozrejme, ak sa vám to zmestí do kalórií, tak si môžete dať, ale aj jedna lyžička dokáže mať o mnoho viac kalórií, ak by ste si mysleli. S tým, že kľudne nič nepokazíte ani tým, keď si tam dáte arašidové maslo, taktiež používam od Vilgainu, alebo potom, keď už máte naozaj že mlsnú chvíľu, že zrovna tieto zdravé alternatívy vám až tak nešmakujú, môžete samozrejme použiť aj Nutellu, lenže tam už to treba zvážiť kvôli tomu, že ak už idete do Nutelly, tak Nutella má kalórií v podstate takisto ako tento Vilgain, s tým rozdielom, že čo sa týka makronutrientov, tak tam už je veľký rozdiel. Nemáte tam zdravé orechy, nemáte tam omega-3, omega-6 a teda. Hej, čiže toto už sú v podstate iba zbytočné cukry, ktoré vy v podstate vo vašom tele až tak moc nepotrebujete. Ale je to naozaj vaša voľba. Dobre, takže tvar v podstate máme hotový, nezabralo nám to dokopy ani 10 minút, máme naozaj zdravé jedlo, plné kalórií, zdravých kalórií, čiastočne. Finálny produkt vyzerá takto. V momentálnom stave to má 1120 kalórií. Je tam bielkovín 103, čo zvyčajne tam mám aj okolo 130-140, len teda momentálne nemám až takú objemovú fázu, že by som potreboval to až tak hrotiť. Ďalej tam máme 101 gramov sacharidov a 29 gramov prevažne zdravých tukov. Takže za mňa ideálne jedlo, či už do diety, alebo aj do objemovky, kvôli tomu, že naozaj máte tam makronutrienty, ktoré viete využiť a určite odporúčam toto dávať skôr na ráno. V podstate je to jedno. Hej. Mne osobne to vyhovuje najviac ráno, kvôli tomu, že zbavím sa chuti na sladké ráno, ale vy to samozrejme môžete využiť kedykoľvek. Inokedy počas dňa môžete si dať aj kľudne aj pred spaním, je to už reálne na vás, môžete si dať aj pred tréningom, ale je to dosť objemné jedlo, takže je to reálne na vás. Čiže ak chcete vidieť viac mojich tipov, čo sa týka stravovania, neváhajte a dajte follow. Uvidíme sa najbližšie znova.